Áno, zase som umrel cez kontajner. To je ďalšia fičura Battlefieldu. Umieranie za rohom, to si tiež všimneš. No, zabehneš, nemáš šancu sa trafiť do domu. No, lebo tam je ten rubber banding pojebaný. Kawasaki nejaký bude. Riadny kokot ten sa prečne nemyslel, ale naozaj, doteraz ma to vôbec nesralo, ale teraz keď som si to všimol, úplne mám na to nervy. Som zabudol, že Sentis nemá špejky vôbec. Už se překli. Místo toho, aby se lehnul, tak jsem stál. No mám no. Budem mať čoskoro. Teraz som ho prestrieľal. Našťastie. Mě s tím káčkem na hardcore hraje dobře. Nejaké opečko? Ne, mě... Zkus si s tím hrát, jako mě to vyhovuje. Má to sice jenom dávku, ale... Ja som dostal len 2000. Jako... KHčko má jenom dávku, ale mě vyhovuje. Bože, camping. Na dávku se dá zabít. Taky kvůli tomu to má docela velkou přesnost. A mám aj alargy. Taky, no a to je jedno. Ja som si Už to teraz- nepozná. S tím 1 FPS. Koľko máš FPS? Ne? Tak... Teď se podívám teda. Ja jak som si dal na to tam. Na brsta. Zase ti tam musí to blbnúť. Mám tady 20 až 30 FPS. Koľko? 20 až 30. Podle toho, jestli okolo mě něco vybuchuje, nebo někdo je vůbec. Dneska sa Vieš toto čo? riešilo, nemáš zapnutý ten vesync. Vertikálnu synchronizáciu. No už som ho išiel dvihnúť, tak nič. Vieš čo, mne FPS-ka skácajú od tých... No, sorry. Hop. Od Ach, tých 15 do tých 25. Nie od tých 100 do 120. Tak ty si v pohode. Výbalej. Tak jako zainvestujte 1000 eur do počítača a máte Jo, tady jasně, co vám ale povede. ještě ty prachy mít jako. Já mít práci nějakou, tak se A taky na to peniaze, vydělám, peniaze ale... boli aj budú, len my nebudeme. Ma naštvu, Ty vole, začínam vlastne behať nás za zabije, RPGčko. Hej, to sa stáva, vyhnem ťa. Jo, C4 vezmeš a pobombuješ celú mapu a odpališ to naraz. Piči, s tým sa prešlím sa tým. Veď ale pozeráme sa na seba. Bum, hlavu mi dá. Franky, to nevypadá na Franky, fakt. Fono, Máš lekárničku, vole. nažmeš IRVNko na tejto mape. Víš se ty moc temno. Neviem, keď mi svieti vlastným laserom do ksichtu. Ne. Nie, toto je nejaký chuj, čo to... Ďakujem. Fakt. Teď ti snaží asi zvýšit přesnost Sophie mi hodil přestřelby granát od nos. boku. V okne je jeden. Je tam nikde zvednou. No, to není okno, to je odpálená budova, ale dobré. Ale ani život. Je tam. Čakám, kedy začnú liesť na strechy. Jo. To je zakázané? Ja, ale to je to retardované, lebo je nás tu málo a proste ľudia kempia po streche, vieš. Zase vlastný. Nejde. A tak my sme zaplnili to HCčko, tak môžeme to tam... No. Tam na mňa blikal. No. M416. Poreci, no. Tady jich je. 4 mi tam rozstřílel. A zase, ty kokos. Suppression, dovidenia, môžeš robiť, co Jo. chceš. Fono! Tak musíš ho trefať ako prvý, no. Potom on môže plakať. No to je jako Ono to úplně není blbost. To môže máme tým dať.
To je zase druhý pokus. Už Ale proste místo to je úplne, vezmeš si zbraň, ktorá rýchlo strieľa a asi hrdina. FAMAS. 1000 RPM. Takže zbraň, ktorá rýchlo strieľa, zase to nesú strieľať z na diaľku, pretože nie je Přesně. taká presná. Každá zbraň má výhodu, nevýhodu. Jo. Vieš, že budeš hrať na veľmi, na takej, keby sa hralo na takej mape, jak je typu... Jak sa volá? Co tam hráme Gunmastera furt? Zimbabwe. Ziba Tower, tak proste tam by som si zobral F2000, pretože som z nej vyťažil kvôli tomu, že tam je krátke vzdialenosti, alebo P5 dokonca. To je Ono! MP5, či jak sa to volá. Toto je úplne brutál rýchle. Ale na takúto mapu... 2000. 5 je normálny submachine. Chcem úplne koľko hrať, že sú to chodí. MP5 není taká rýchla. MP5K K na konci. Tým ťa Ja, napríklad tak áno. prestrieľam, že nemáš šancu, ale to je malé. MP5 viem. No, to je také proste malé toto- hovno. Také malé hovno, ale je to brutál na malé vzdialenosti. Keď do tomu dáš veľký zväčšený zásobník. Aha, Fonu bol za mnou. Malé hovno, ale brutálne. Malé hovno. No neviem, ako tieto hardcory sú skôr o braine ako o game. Tak to máme aj o tom, aby sa ľudia naučili hýbať. Jo. Taky nesmíš nikdy spolíhat na to, že je prostě označený na mapě. No tak, učiť sa robiť s minimapou, ale nerobiť to takým štýlom, že celý čas čumím do tej minimapy. To je kombinácia jedno s druhým, keď chceš ešte lepší, tak si dáš TDM-ko, proste klasické na... Vždycky na mapu pozrieť sa, kde sú a okamžite proste vedieť sa zorientovať, ale... Načo mi tam furt, lebo dostaneš hlavu.